No. Hello, počujeme sa? Myslím, že hovoril, že hej. No ešte že, pretože dnes vám budeme rozprávať do hlavy o Medicíne a záchranárstve. bum bum, šavka taká. Moje meno je Kika. A moje Dáša. Sme študentkami Lekárskej fakulty Masarykovej univerzity. Neviem, či by sme tam mali hovoriť, lebo sa strapníme zbytočne na celú univerzitu. To si... Nevadí. A ja som teda v 3. ročníku. Ja v 2. A rozhodli sme sa tak nejak zhrnúť naše doterajšie skúsenosti pre tých z vás, ktorí sa rozhodujú, na ktorý z týchto dvoch oborov pôjdu, alebo či vôbec pôjdu na niektorý z týchto oborov, aby ste mali taký nejaký väčší prehľad o tom, ako to vyzerá, čo sa bude diať a tak ďalej. Áno. A aby sme boli teda konkrétnejšie, teda neviem, či už odznelo, ale Kika je teda na všeobecnom lekárstve a ja som na tom záchranárstve. Tak určite ste si už hľadali nejaké informácie, pokiaľ teda máte záujem o toto štúdium aj na tzv. Internetoch, ale nie vždy sú v podstate všetky takéto informácie poskytnuté na tých školských stránkach a myslím, že my vám vieme poskytnúť nejaké bližšie informácie o tom, že ako to teda prebieha už potom, keď sa tam dostanete. No áno, a určite to bude z našej strany trošku subjektívne, pretože máme svoje zážitky, máme také nejaké svoje ambície, ciele. Každá sme si prežili trošku niečo iné, tak ako každý študent si prežil trošku niečo iné, takže to treba brať s nejakou tou rezervou. Áno, je to tak. Takže začali by sme asi takou prvou dosť dôležitou oblasťou, čo je podľa mňa rozvrh, pretože rozvrh záchranára, medika v 1. ročníku a v 1. semestri celkovo sa podľa mňa dosť líši. Tak môžem začať asi ja. Na všeobecnom lekárstve máte vlastne v 1. semestri hlavne anatómiu. Tam je to rozdelené na prednášku, seminár a myslím, že aj cvičenie. Ak som na niečo zabudla, tak sa spravedlňujem, ale sú to fakt 2 roky dozadu, takže už si to zase až tak podrobne nepamätám. A ďalej tam je biofyzika, z toho je tiež vlastne prednáška, tiež cvičenia a potom ešte predmet biológia a myslím si, že to je tak nejak viac menej všetko. Myslím, že je tam ešte lekárska etika, ale na tu som ja osobne tá veľmi nechodila. Asi na jednej prednáške som bola, aj to na prvej, takže k tomu sa úplne neviem vyjadriť, ale celkovo ten váš rozvrh vyzerá nejak tak, že od pondelka do piatku ste v škole viac menej. V 2. semestri sa môže stať, že niektorý deň máte dokonca voľno, alebo teda iba prednášku. Takže voľno. Áno, ale čo sa týka tej časovej náročnosti, čas, ktorý strávite v škole, je o mnoho kratší ako čas, ktorý máte na učenie. Takže v podstate ja som mala v tom 1. semestri iba jeden deň rozvrh, že od rána do večera, od 8 rána do 8 večera, aj to preto, lebo som tie zvyšné dní mala viac menej také voľnejšie, že som mala len jeden nejaký predmet alebo jeden nejaké cviko. Takže som toho času voľného mala na medika pomerne dosť, čo by podľa mňa jeden človek nepovedal, keď ste na medine. A samozrejme, že ten čas potom vo voľnom čase využívate hlavne pred testami a skúškami na to učenie, ale spočiatku je to také celkom si myslím, že príjemné na rozbeh. Asi aj, no. Akože ja to nemôžem tvrdiť veľmi, lebo v podstate, keď sa jedná teda o to záchranárstvo, tak keďže my máme akoby to štúdium také skrátené na 3 roky, lebo je to bakalársky obor, tak my máme tých predmetov každý semester možno aj 2-krát toľko, koľko medici. No a toho voľného času nejako nie je, by som povedala, pretože väčšina dní z toho týždňa je naozaj zaplnených tými predmetmi, čo znamená, že veľakrát sa mi stalo, že ja som ráno o 8 odišla do školy a prišla som večer o 7. Samozrejme, že sú tam aj nejaké prestoje počas toho dňa, ale väčšinou sú to naozaj nejaké pauzy napríklad na obed alebo naozaj, že na taký menší oddych. Veľa ľudí to napríklad využívalo na ten čas teda využívalo na strávenie, neviem sa vyjadrovať, proste ten čas bol využitý na to, aby mohli
Zabijem. A ja sa zabijem. Proste chodili do knižnice, hej. Si predstavte, že máte dlhý deň v škole, učíte sa, tlačíte niečo do hlavy, ale niektorí išli aj do knižnice. Áno, ja som vtedy išla zásadne na kávu alebo do Teska na jedlo, takže každý si to už zariadil podľa seba. Ale ako som povedala, v podstate to máme rovnaké ako medici. Sme v škole od pondelka do piatku a tie dni sú naozaj dlhé. Ako jasné, že to je také, ako si každý urobí. Čo znamená, že ja som na prednášky samozrejme chodila zo začiatku, lebo som bola zvedavá, že ako to bude prebiehať, ale na prednášky, na ktoré som nemusela ísť, tak som proste nešla. Takže niektorí chodili aj na nepovinné prednášky, ale zase na druhej strane, čo si myslím, že tiež máme trošku iné ako medici, teda nepočula som to od medikov, že by to takto mali, ale stáva sa, že tie prednášky sú spojené s cvičením a to znamená, že tie prednášky sú v podstate akoby povinné, pretože sa robí prezenčka kvôli tomu cvičeniu. Takže toto je tak prefíkanie urobené. No, medici to tak nemajú. My máme vždy prednášky a cvičenia a semináre rozdelené. Keby ste sa pýtali, aký je rozdiel medzi cvičením a seminárom, tak cvičenie je niečo, kde si viete ako keby tie veci vyskúšať, ktoré sa učíte, a semináre sú skôr tak viac teoreticky založené. Buď sú poňaté ako v úvodovkách druhá povinná prednáška, my to voláme, že druhá prednáška, keď máme seminár z niektorých predmetov, lebo tam vyloženie idete len si vypočuť nejaký výklad od profesora, alebo sú poňaté takou formou skúšania, to záleží od predmetu aj od vyučujúceho, ale my to teda máme rozdelené, prednášky povinné nie sú. Myslím si, že doteraz ani žiadna nebola a už ani asi žiadna nebude. To znamená, že ja osobne nie som veľký zástanca prednášok, pretože mne sa zle učí počúvaním. Ja si potrebujem veci prejsť sama, povedať si ich, robiť ánky alebo si to sama prečítať. Takže ja som na prednášky nechodila ani v prváku, ani v druháku, zastavila som sa fakt iba na pár prednášok. Ak chcete mať Ačko na skúške, ak chcete byť fakt dobrí, poctiví študenti, tak tie prednášky vám niečo dajú. Obzvlášť, keď sa na ne pozriete vopred, ale ja som to nikdy nestíhala, ani ma to nikdy nezaujímalo a aj tento rok som si povedala, že budem chodiť na každú prednášku, vydržalo mi to prvý týždeň. Takže sa nemusíte bať toho, že musíte sedieť na každej dvojhodinovej prednáške a zapájať 100% vašej pozornosti, keď viete, že ju napríklad neviete udržať ako ja. Takže asi tak nejak k tomuto. Čo by som ešte ale povedala k samotným predmetom, tak niektoré predmety sú rovnaké, ako majú aj medici. Ako bola spomenutá už anatómia, biofyzika, biochemia, fyziológia a takéto predmety, ktoré ste počuli od medikov, tak sú aj na záchranárčine. S tým rozdielom, že obsahovo je to trošku kratšie a je to menej detailné. Takže ak vám niekto povie, že respektíve niekto zo záchranárov, že mne už chýba iba mudra, aby som mohol robiť doktora, tak to nie je pravda. Pretože je pravda, že záchranári sú trošku praktickejší ako medici zo začiatku, ale čo sa týka toho učiva, toho obsahu a toho množstva, tak sa to akože veľmi porovnávať nedá. Vidíte to už na samostatných zakončeniach alebo typoch zakončení predmetov. My máme viac menej každú skúšku, takú väčšiu ústnu, dokonca aj skúšku z angličtiny a latinčiny máme ústnu a anatómiu takto máme samozrejme, že ústne, aj biológia bola ústna, aj biofyzika bola ústna, pričom záchranárom stačí napríklad anatómia len test písomne, takže je tam veľakrát taký skrátený priebeh celého toho predmetu, je to sú to také základy v podstate, ktoré stačia a sú zakončené jednoduchšie, nie sú zakončené teda tou ústnou skúškou, čo je veľká pomoc, lebo tá skúška z anatómie, to je kapitola sama o sebe, si myslím. Ale tak napríklad my sme ani nepýtvali ako medici. Chodili sme síce do pitemne, ale iba sme sa v podstate učili to, čo sme sa naučiť mali. Takže z toho cvičenia, alebo napríklad záchranári semináre ani nemajú, ako spomínala Kika. My máme buď iba tú prednášku, alebo cvičenie. No a my sme teda mali možnosť si vlastne popozerať to, čo sme si potrebovali popozerať aj na tej anatómii, teda keď sa o tom bavíme. A napríklad cvičenie sme ukončovali takou menšou, ale fakt veľmi maličkou ústnou skúškou.
Takže tak, no, ale čo by som povedala ešte k tým ústnym skúškam, tak z biofyziky, čo je také celkom prekvapivé, ale sme mali celkom obsiahlu biofyziku. Aj Ale stále menej obsiahlu ako my. Áno, stále menej obsiahlu, ale bolo to dosť porovnateľné. Toto je asi taký jediný predmet. My sme mali z biofyziky dosť veľa, akože my sme tam mali možno o pár tém menej ako vy, ale bolo toho veľa a to sme mali naozaj také riadne ústne, normálne na ústave a skúšali nás v podstate tí istí lekári, alebo teda profesori, ktorí skúšajú aj medikov. Takže to bola taká za mňa celkom nepríjemná skúška, ale zvládnutelná samozrejme. No a áno, je to pravda, že veľa testov, alebo teda tie skúšky sú poňaté skôr tou písomnou formou, takže, ale myslím si, že to je už kvôli tomu, že máme strašne veľa tých predmetov a keď sme sa na všetky tie predmety mali učiť takto vo veľkom, tak by sa to asi veľmi zvládnuť aj nedalo, pretože ja som mala za prvý semester okolo 20 predmetov a to už je niečo. Áno, to je ale spravené tak z jedného jednoduchého dôvodu a to, že naše štúdium je 6-ročné a záchranárske štúdium je iba 3-ročné, no po 3 rokoch máte bakalára, môžete si robiť nejaké nadstavby, to úplne presne neviem. Môžeme, ale nie vyslovene v zdravotníckom záchranárstve. No a u nás na medicíne nemáte bakalára, máte proste 6 rokov štúdia a potom hneď titul MUDr, takže máte 6 rokov na to, aby ste sa v podstate tie veci naučili a záchranári majú na to polovičku času. Takže samozrejme, že musí byť aj ten rozvrh a ten obsah toho učiva nejakým spôsobom upravený, lebo za 3 roky do hlavy nedáte to, čo za 6. Takže, určite. Takže asi tak. A čo sa týka tej samotnej náročnosti štúdia, na začiatku semestra je to lážo plážo, my si to tak všetci hovoríme, že na medicíne je teda ten podzimný semester alebo teda zimný semester o mnoho jednoduchší vždy ako tie letné. Takto, na medicíne to máte tak, že v škole síce netrávite až tak veľa času, ale ako som už spomínala, tak pred skúškami a testami ten čas všetok voľný, čo máte, tak investujete do toho štúdia. Takže čo sa týka tej náročnosti, veľakrát aj anatómia samotná je spočiatku veľa o memorovaní, o tom, ako si to proste napcháte do tej hlavy, čím viac, za čím kratší čas. A potom už keď máte latinčinu druhý semester a začnete rozumieť aj latinsky trošku, tak už to dáva väčší zmysel a učí sa vám to lepšie, ale spočiatku to len memorujete, pretože tie základy tej latinčiny ešte nemáte, pretože tie predmety začínajú súbežne. Takže je to taký vstup do niečoho nového, niečo, čo ste sa v živote ani možno na strednej škole neučili, alebo čo bolo na strednej škole dobrovoľné, tak tu je povinné. Odrazu je toho hrozne veľa a máte pocit, že nič nestíhate. Ani vy neviete. Áno, my sme veľakrát mali pocit, že na to proste nemáme, hlavne v tom prvom semestri, kedy sme začali robiť aj také pretesty. To sú také testy, ktoré musíte splniť pred tým, ako bude daný predmet prebiehať, ako budete mať jeho výuku, tak si musíte veci na neho naštudovať a spraviť si taký maličký test, ktorý je v informačnom systéme už zadaný. Veľakrát nám to nevyšlo ani na 3 pokusy a boli sme z toho demotivované a deprimované, že to nie je pre nás, že to nikdy nezvládneme sa naučiť, ale verte, že tie prvé 3 mesiace sú také stežení, by som povedala, a potom sa to už rozbehne, začnete tomu lepšie rozumieť, lepšie sa v tom orientovať, nastavíte si mozog na také iné zmýšľanie ako na strednej škole, začnete sa veci učiť tak, aby ste si ich pamätali dlhodobo a nielen krátkodobo, pretože viete, že sa vám zídu. Takže tá náročnosť štúdia, hlavne ten prvý rok, podľa mňa je taká najvyššia, pretože si zvykáte na nové veci a učíte sa ťažké veci a je to hlavne hrozne veľa o memorovaní a nie o nejakých logických súvislostiach. To prichádza až potom neskôr u nás v tom 2. a 3. ročníku. Áno. A na záchranárstve neviem, ako to máte s tou náročnosťou, lebo si hovorila, že máte teda plný rozvrh. No. Ako to máš s časom a študovaním a učením? Myslím si, že každý z nás to tak bral trošku inak. A dovolím si tvrdiť, že tieto postoje strašne závisia aj od toho, kto je aký, kto má aké postoje, také tie svoje. Lebo ja som skôr taký flegmatik, čo znamená, že zase
ja som nejako kvôli škole nikdy nestresovala a ako som hovorila, máme toho pomerne dosť, aj to skrz to, že máme toho veľa, máme tých veľa predmetov a skôr by som povedala, že je to z toho fyzického hľadiska náročnejšie, lebo tak byť od rána do večera niekde a presúvať sa a trošku nejako príjmať aj tie informácie v tej škole. Z tohto hľadiska mi to prišlo náročnejšie. Čo sa týka samotného učiva, tak niektoré predmety máme založené aj veľmi prakticky, čo znamená, že my musíme byť pomerne zruční už aj po tom prváku. Dostaneme sa k tomu, že prečo, ale asi až neskôr. A aj keď sme sa potrebovali niečo naučiť možno teoreticky, tak práve tie praktické úlohy nám pomohli v tom, aby sme sa nemuseli nejako extrémne memorovať. Ale ako som už spomínala, ako sme mali aj tú anatómiu a iné predmety, ktoré sú rovnaké ako je na všeobecnom lekárstve, tak samozrejme, že tam už sa prakticky nenaučíte nič. Je to celé o teórii a o tom memorovaní, ako hovorila Kika. Ale stále je to trošku menej náročné ako teda u nich. Ale záleží, aký máte teda k tomu postoj. Ja som si vedela nájsť voľný čas aj na to, aby som niekam išla s kamarátmi, aby som si vedela aj oddychnúť a aby som sa aj vedela niečo naučiť a aby som mala aj nejaký pohyb, ale musím sa priznať, že ten pohyb som mala hlavne kvôli škole, lebo my máme povinnú aj telesnú a to počas celého štúdia a každý semester inú. Takže asi tak. Takže ako si to každý urobí. Z globálneho hľadiska mi to príde stále menej náročné, ako majú lekári. Podľa mňa je veľmi dôležité si vedieť urobiť aj ten čas na seba. Je veľa ľudí, čo to vzdalo kvôli tomu, že sa už nevládali ďalej učiť. Veľa takých, ktorí mali psychické problémy kvôli škole, ale aj veľa takých, ktorí sa v tom našli a veľa takých, ktorí popri tom robia profesionálne športy alebo profesionálne hudbu alebo sa našli v literatúre a dokážu si čas nájsť na to čítanie alebo zase klasicky, čo robí polovička medikov, je uvoľniť sa v klube, hej. Toto je ako u nás veľmi časté, máme tu teda študentské akcie typu Appendix, Slovenská noc a tak ďalej, kam chodí hrozne veľa medikov, medické plesy, kde sa vedia tí študenti fakt uvoľniť. My sme zistili, že to nie je veľmi pre nás klubovanie, ale pokiaľ vás to baví, tak určite treba zájsť, ale myslím si, že toto budeme rozoberať ešte v iných nejakých dieloch podcastu, lebo keby sme sa mali venovať len tomuto, tak by sme to boli ešte dlho. Ale určite je dôležité nájsť si čas aj na seba a nejak sa tak nájsť, nestratiť koníčky, nestratiť priateľov kvôli škole, rýchlo vyhoríte a fakt to nestojí za to. Ja som teda vždy dávala do popredia seba, aj keď niekedy to bolo ťažké a niekedy som to nedržala na 100%. Ale keď som vedela, že už to veľmi nezvládam, tak aj toto vďaka slečne, teda hlavne to kvôli vďaka slečne, a som to veľakrát prežila, to skúškové, lebo inak by som asi aj ja bola niekde úplne inde, ale o tom potom, takže je to také, ako si to každý urobí a keď vám niekto povie, že na medicínu sa chodí, lebo sa tam musíte učiť, lebo máte radi učenie a nič iné sa popri tom robiť nedá, tak to je veľmi veľké klamstvo a je to len také, ako si to urobíte vy. Presne takže tak. Nepovedala by som vyloženie, že medicína je len učenie. Nie, medicína je kopa zážitkov, čo si vyberiete, to bude. A za mňa radšej skončiť v medziročníku s čistou hlavou, ako byť šiestak a taký vyhorený, že už nastupujete do práce úplne bez duše. Takže asi tak. Aj počas toho skúškového, tak každý vie, že skúškové je náročné obdobie, ale aj tam si treba nájsť čas a dá sa to. Dá sa to, okrem toho aj študenti vlastne, teda samotní medici majú rôzne, viem, že je jeden spolok na škole, takže vlastne aj tam sa môžete angažovať v rôznych aktivitách, takže vlastne aj oni sami si uvedomujú, že učenie nie je všetko, akože keby nebolo štúdium, nie sme ani my, ako sa hovorí, ale tak to už v podstate časom zistíte. Podľa mňa každý prvák je taký trošku premotivovaný, lebo tak myslím si, že ľudia, ktorí idú na medicínu alebo teda študovať niečo zdravotníckeho charakteru, tak sú
celkom motivovaní a sú presvedčení o tom, že idem teraz makám a robím a chcem to robiť a chcem pomôcť všetkým ľuďom na svete a zachrániť všetkých ľudí na svete, čo je síce krásne a nemalo by vás to opustiť, ale časom zistíte aj to, že aj vy ste iba ľudia a nie nejaké postavičky z Marveloviek, takže tak. Ale tak, no, podľa mňa každý to musí vyskúšať na vlastnej koži a na základe toho si už nastolí vlastný systém. My vám to tu môžeme teraz hovoriť, že nerobte toto alebo robte toto. Každému vyhovuje niečo iné, podľa mňa. Ale ako sme už hovorili na začiatku, je to subjektívny názor každej z nás. K tomu sa dostávame tak nejak k ďalšej podkapitole tohto podcastu a to, že pre aké typy ľudí je každý z našich odborov vhodný. Takže čo si myslíš ty? No, keďže mám okolo seba veľa medikov a už teda môžem povedať, že poznáme nejakých záchranárov a už som aj po nejakej praxi teda s takými naozajstnými záchranármi, veľkými, dospelými, tak myslím si, že tí záchranári sú skôr tak na športy. Proste sú veľmi aktívni a z toho fyzického hľadiska skôr. Myslím si, že tí medici sú síce aj takí, ktorí majú radi ten pohyb a sú aj športovci, ale u tých záchranárov je to taká, by som povedala, že klasika. A už len z toho hľadiska, ako sa vlastne na tú záchranárčinu dostať, aj k tomu si ešte povieme viac, ale spomeniem to teda, aby som to nejako nevytrhla z kontextu. Na to, aby sa človek mohol dostať teda na záchranárčinu, tak potrebuje vlastne splniť aj fyzické prijímacie skúšky. K tomu si potom ale povieme neskôr. A to súvisí teda s tou telesnou a tým, že aj s tým teda, že sme tú telesnú mali počas štúdia a máme teda každý semester inú. Takže skôr by som povedala, že sú takí aktívni, čo sa týka pohybu. Takže možno aj to je taký rozdiel. Okay. Ale myslím si, že nie je to podmienka, že keď teraz nie ste aktívni, tak nemôžete ísť na záchranárstvo, len sa treba do tej kondície pred tými primačkami asi trochu dostať. Môžete to vyťahnuť testom, ale vždy je lepšie mať nejaké tie body navyše, takže keďže na záchranárstvo sa berie veľmi málo ľudí. Málo, to je pravda, strašne málo, popravde. Sem konkrétne, teda do Brna, myslím, že prijímajú okolo 30 ľudí a my sme boli v ročníku strašne málo. My sme boli asi 17, 18, to už aj niektorí poodchádzali, takže nás zostalo ešte menej. Takže, a okrem toho je to celkom náročné aj so ženami, ale o tom si tiež povieme neskôr. Takže tak, no. Ako náročné so ženami, už keď si to načrtla? No už keď som to teda načrtla, tak v samotnom obore je strašne málo žien, čo je škoda, pretože aj keď vidím tie dievčatá, ktoré na tie príjmačky idú, tak ich je pomerne veľa, ale vzhľadom k tomu, ako sú nastavené tie príjmacie skúšky a teda konkrétne tie fyzické, tak tie podmienky sú tam pre niektoré možno príliš, je to proste príliš vysoká laťka pre ne a skrz to sa veľa dievčat nedostane. Myslím si, že tie testy až taký problém nerobia, lebo človek si sadne, pozrie sa na to a zvládne ich. A keď už som pri tom, tak ani ja som nemala plný počet bodov z tých fyzických testov. A akože pomohli mi k tým testom, nehovorím, že nie, ale skôr som mala viac bodov z tých testov a potom som sa tam dokázala dostať. Čo znamená, že zase pokiaľ niekto nie je nejaký športový talent a nemá ten pravidelný pohyb, tak nič sa nedeje. Dá sa to. No ale tie ženy sa skrz toto nevedia možno na tú školu dostať a osobne mám neviem ani koľko chlapcov spolužiakov, ale poviem vám, že dievčat nás je 6. A väčšinu nás tvoria proste chlapci. A tak je to aj v už naozajstnej praxi. V lete sme mali prax, kde sme pracovali s naozajstnými záchranármi a tam ja som mala iba kolegov napríklad. Sú samozrejme základne, kde sú aj ženy, ale v meste konkrétne nestretnete žiadnu. Keď už, tak lekárku na záchranke, to áno. No a k tomu sa chcem aj ja vlastne dostať, že na Medine je to opačne, aspoň teda, čo som si ja všimla, že tam je hrozne veľa báb a to je tam taká akože nerovnováha. My máme tiež v skupine asi tak do 7 nejak chlapcov a je nás 18, takže je tam taká menšia prevaha zase tých dievčat, ktoré sú na tej medicíne.
No ale ešte, aby som sa vrátila k tomu, že pre aké typy ľudí si myslím, že tá medicína je tak. Nemyslím si, že sa to dá nejako úplne špecifikovať, lebo ja mám tak veľa rozdielných spolužiakov a kolegov, že jeden by si myslel, že to ani není možné. Jeden je viac extrovertný, druhý je viac introvertný. Jeden sa rád učí, druhý sa nerád učí, napriek tomu aj na medicíne. A ďalší nikdy nechcel byť lekár, ďalší chcel byť lekár od 4 rokov. Proste je to veľmi variabilné, veľmi také rozmanité, ale o tom to vlastne je. A tým pádom chcem povedať len takú vec, že si myslím, že na medinu sa môže dostať každý, kto chce. Ale musí naozaj chcieť a musí mať veľké sebazaprenie aj počas štúdia, aj počas príjmačiek, pred príjmačkami, začať sa učiť na príjmačky už na strednej škole. Nehovorím teraz, že od prvého ročníka, ale ten koniec 3. a celý 4. ročník, dajme tomu. Ja som teda covidový ročník, takže ja som sa na maturity nemusela učiť, čiže ja som celý ten 4. ročník venovala tým príjmačkám, ale k tomu sa dostaneme potom neskôr v inom diele podcastu. Ale myslím si, že kto sa vie aspoň trochu učiť a veľmi chce ísť na medinu a vie sedieť nad knihami počas predpríjmačkového obdobia aspoň tých 6 hodín a počas študijného obdobia 7 až 8 hodín denne 3 týždne, tak si myslím, že to zvládne. Áno. Medikov je fakt rozmanitá škála a je nás aj veľa, čiže by to aj tak sedelo, jak si ty spomínala, že vás je do 30 vás berú a že vás bolo nejakých 18 No, alebo do 20 nás bolo. tak nás je okolo 420 každý rok, ale vždy sa to do toho 3. ročníka zredukuje približne o tých 80 až 100 ľudí, ktorí povypadávajú, buď skončia v medziročníku, sami odídu, lebo majú psychické problémy, alebo proste iba zistia, že to nie je pre nich, alebo si potrebujú len dať pauzu, tak proste prerušia štúdium. Ale ako sa hovorí, že z medicíny sa nevyhadzuje, z medicíny sa odchádza, tak to je veľká pravda, pretože kto chce, tak to fakt dotiahne, pretože veľakrát tí profesori, aspoň ja som sa s tým teda nestretla, nechcú vyhadzovať. Naozaj na tých skúškach aspoň mne vždy sa snažili dopomôcť k tomu, aby som aspoň na tú najhoršiu možnú prejditeľnú známku to dala. A už niekedy to bolo zubami nechtami, ale fakt to není také, že by sa vás snažili vyložene vyhodiť. A keď vás aj vyhodia, tak proste idete na ďalší pokus. A keď vás vyhodia aj z toho, tak idete na ďalší pokus. Alebo idete do medziročníka a po medziročníku idete na ďalší pokus. Je to proste... Ak máte to sebazaprenie a naozaj to chcete, tak je veľká šanca, že to dotiahnete proste do konca. Áno. Je strašne veľa pokusov. No. Takže preto sa neoplatí stresovať kvôli škole. Pretože keď idete na skúšku, tak to proste idete vyskúšať. No, vy máte možno veľa pokusov. U nás je to, záleží to od skúšky na anatómiu, tie 3 pokusy zvládnete. Takto to máte, že máte 3 pokusy v riadnom skúškovom v tom roku, ktorý máte ten predmet. A potom, ak by ste sa dostali do medziročníka za ten predmet, ktorý ste nespravili, napríklad za anatómiu, nie, za anatómiu sa nechodí do medziročníka, za biológiu sa chodí. Takže keď nezvládnete napríklad biológiu, tak potom v medziročníku máte ešte ďalšie 2 pokusy, čiže máte 5 pokusov. Ale anatómiu si môžete preniesť. Je dobré vedieť, čo je pojem prerekvizita. Je to nejaký predmet, ktorý potrebujete mať splnený, teda mať známku od A do E do ďalšieho školského roka, aby ste mohli ísť do toho ďalšieho školského roka. Napríklad jasné, že budete potrebovať fyziológiu mať spravenú, keď ďalší rok máte patofyziológiu. Ale predmety, ktoré sa dajú preniesť do ďalšieho semestra sú biofyzika, ktorá sa robí v prvom semestri a keď ju nezvládnete v prvom semestri, môžete si ju preniesť do druhého semestra, ale do tretieho už nie. Musíte ju spraviť v prvom ročníku. Anatómiu si môžete preniesť do druhého ročníka, robiť ju aj v druhom ročníku zimnom alebo letnom semestri. Biológiu zasa musíte spraviť. A latinčinu myslím tiež musíte spraviť. S angličtinou neviem ako to je, ale s tým nikto asi nemá problém. Takže, alebo teda ja som sa nestretla s tým, aj ľudia, ktorí vôbec nevedeli po anglicky, tak tú skúšku zvládli. To je skôr taký pokec, to nie je nejaká skúška. Takže v prvom ročníku to máte takto, že si viete tieto skúšky nejak tak preniesť, čiže máte potom napríklad na tú anatómiu kľudne 5 pokusov.
Ale samozrejme záleží, čím vyššie idete do vyššieho ročníka, tým menej skúškových termínov máte a tým menej opravných si viete kliknúť. Aj napriek tomu, že máte právo na 2 opravné termíny, tak veľakrát vám to nevidie, pretože je hrozne veľa študentov a hrozne málo skúšobných termínov. Veľakrát sú tie skúšobné termíny, že vám to vidie proste ledva na ten prvý opravný. Je to tak. No a neviem, ako to máte teda vy. Čo sa týka opravných termínov. Čo sa týka, tak v podstate to máme veľmi podobné s tým, že aj my máme určitý počet tých opravných pokusov. Nemáme to tak ako vy, že medziročník a podobne. Myslím si, že je to aj z toho hľadiska, že nemáme také dlhé štúdium ako vy, ale tiež máme v podstate tie prerekvizity, že pokiaľ nemáme splnený nejaký predmet, tak nemáme v podstate možnosť pokračovať v nejakom inom predmete, ako bola spomenutá aj fyziológia a patofyziológia, pretože zhodou okolností sú aj tieto predmety na záchranárčine. Takže je to veľmi podobné, ale myslím si, že u nás sa možno aj tie skúšky alebo tí profesori to neberú až tak seriózne ako u vás medikov a dá sa s ním jednoduchšie dohodnúť. Aspoň ja mám taký pocit, že... Ale tak možno všeobecne to tak je. Ja som sa zatiaľ nestretla s nikým takým, s kým by sa nejako nedalo dohodnúť, lebo naozaj sa môže stať to, že človek ochorie, nevie sa dostaviť proste na tú skúšku, napíše tomu skúšajúcemu a dohodnú sa na nejaký iný termín, alebo sa preklikne a tak podobne. Samozrejme, záleží na koho natrafíte, ale pokiaľ máte aj nejaký osobný problém, tak dá sa to vždy vyriešiť. Nie je to automaticky vyhádzov zo školy. Ale myslím si, že čo sa týka týchto pokusov a prerekvizít, tak to máme podobné až na ten medziročník. No, u nás v medziročníku človek skončí veľmi často, ale väčšinou je to po druhom ročníku. Po prvom ročníku sa naozaj tí profesori snažia púšťať tých ľudí. Aspoň teda za mojej éry to bolo tak, že nikto neskončil vyloženie v medziročníku, skôr ľudia nespravili anatómiu, nechceli si ju prenášať, tak iba odišli zo školy a to bol taký nejaký ten hlavný problém. Dobre, a ďalšiu podtému, ktorú by sme chceli prebrať, je asi prax. Oui. Prax je veľmi zaujímavá téma, pretože sa medická a záchranárska prax od seba veľmi líšia. Áno, to je pravda. A či už dĺžkou, časom, kedy to máte, aj tým, čo sa tam vlastne deje. Takže môžeš asi začnem. Tak prvá prax, na ktorej som bola, tak to bola ošetrovateľská prax. To je v podstate hneď v prvom ročníku, čo napríklad medici nemajú v prvom ročníku, ale my sme už teda mali. A to hneď začiatkom 2. semestra, čiže jarného. A mala som to konkrétne tu v Brne, v nemocnici. Neviem, či budeme konkretizovať, ale asi to nie je nutné. Iba poviem toľko, že som to mala na kardiológii, aby ste teda mali nejakú predstavu. My sme v podstate boli rozdelení, že kto na aké oddelenie pôjde, čo znamená, že nie všetci spolužiaci sme išli naraz na jedno oddelenie, ale každý bol na inom. A ja som teda vychytala tú kardiológiu so spolužiakom a myslím si, že lepšie to asi ani nemohlo dopadnúť, pretože to bolo veľmi pekné oddelenie. Čo sa týka aj vybavenosti, boli tam veľmi príjemné sestry. Naozaj, že každá jedna. Čiže sa tam veľmi príjemne s nimi pracovalo. Boli ochotné a tolerantné, trpezlivé. Takže myslím si, že tá prax nám dala presne to, čo nám dať mala. Mali sme naozaj ten prístup k tým pacientom a pokiaľ sme niečo nevedeli, tak sme sa nemuseli bať povedať, že toto sme ešte nerobili, alebo že sme si to iba skúšali v škole a oni boli proste ochotné a pomohli nám, takže naozaj sa nie je nutné toho báť a mohli sme si vyskúšať to, čo sme potrebovali alebo chceli. No a vlastne potom to nám vlastne trvalo počas toho celého 2. semestra raz za týždeň v stredu. Sme to mali asi 8 hodín. A potom sme mali letnú prax, to sme mali mesačnú a to sme už boli klasicky na záchrankách so záchranármi na proste základniach, kde sme si to vybavili, ale väčšinou sa odporúča tu v Brne, aby sme vedeli, aký to je systém. A tam sme mali klasické 12, takže to už bolo také, myslím si, že fyzicky náročnejšie ako to v nemocnici. A Ako dlho trvala tá vaša letná prax?
No už ani neviem presne koľko hodín to malo byť, ale myslím si, že tých 160 sme mali mať odjazdených. Nejak tak, približne. A do toho sa nám ešte rátal ten letný kurz v horách, takže veľa. Proste dokopy je to veľa hodín na to, aby to bolo splnené. A nešetrili s nami napriek tomu, že sme boli iba po prváku, tak sme v podstate chodili ku každým stavom, ku ktorým sme boli privolaní, lebo tak každý stážista bol pridelený ráno k nejakej posádke a s nimi vlastne jazdil celý deň. Takže človek sa stretne so všeličím, ale zase z toho praktického hľadiska ho to naučí veľa. No, my ako medici sme to mali dosť inak. U nás na medicíne sa v podstate v prvom ročníku s pacientom nestretnete vôbec. Skúšate si niektoré veci na sebe, niektoré kazuistiky máte, hlavne teda na biológii. A u nás prednáša pán profesor, ktorý je naozaj veľmi šikovný a má môj obdiv. On vždy, alebo teda aspoň za naše doby, lebo tie silaby a prednášky sa neustále menia, ale vždy nakoniec prednášky dal nejaké kazuistiky, aby sme to, čo sme sa naučili, videli aj, že sa dá aplikovať teda do praxe. No ale s reálnym pacientom sa nestretnete. Tam je to skôr ten prvý ročník zameraný na taký naozaj mentálny, vedomostný posun. Takže tam je to učenie a žiadni pacienti. Prvýkrát sa s pacientmi stretnete v druhom ročníku, kedy máme aj my ošetroprax a máme to cez semester a potom ešte v lete. Cez semester to máte 3 krát po 4 hodiny, čiže 12 hodín, kedy chodíte do nemocnice. Váš kruh je niečo ako trieda po 20 približne ľudí, tak váš kruh je pridelený nejakému vyučujúcemu, čo je väčšinou vrchná sestra na nejakom oddelení. My sme boli teda na infekčnom, kde sme boli 4 hodinky, väčšinou od 6. do 10. Kde sme sa prvýkrát stretli s pacientom, poukazovali nám nejaké tie ošetrovateľské výkony a potom nás pustili domov a išli sme buď teda do školy alebo niekam inám učiť sa, neviem, už si to nepamätám. A potom po druhom ročníku máte prax ošetrovateľskú v nemocnici, ktorá trvá 80 hodín, takže 80 hodín si musíte vybaviť vy sami v niektorej nemocnici, ktorú vy uznáte za vhodné. Vlastne túto prax ja som si ju vybavovala u nás na Slovensku. Vlastne bolo to ani nie zložité, na tých praxantov sú tam zvyknutí, mne poradili aj kamarátky, baby z vyšších ročníkov, že ako na to. Naša univerzita má zazmluvnené niektoré nemocnice a s tými môžete spolupracovať rovno. Keď si chcete vybavovať prax v nejakej inej nemocnici, tak musíte podpisovať vy sami nejakú zmluvu, niečo, čo vám dajú v tej nemocnici, ale tiež to nie je problém, keď to potom doložíte na to študijné oddelenie, takže dá sa praxovať viac menej kdekoľvek. Takže my sme to mali tak na tie 2 týždne v tom lete, od rána do nejakého poobedia. Bola to príjemná prax, nič zložité, nič ťažké, nič nebezpečné, nič doktorské, viac menej len také zoznamovanie sa s tým nemocničným prostredím a tou prácou sestier. Takže až v tom druhom ročníku sa stretnete s tým pacientom eye to eye, jak sa hovorí. No a nakoniec by sme si asi dovolili položiť si navzájom takú otázku, ktorá môže byť celkom kontroverzná, a to, že či by sme sa rozhodli znova, keby sme sa vrátili tie 1, 2, 3 roky dozadu, či by sme sa znova rozhodli si podať prihlášku na naše obory. Takže asi môžeš začať. Úprimne asi nie. Nebudem vám klamať. Nie z toho hľadiska, že by bolo niečo pokazené zo strany školy. Práve naopak, škola je pekná a sú tam naozaj zlatí vyučujúci a myslím si, že je to veľmi príjemné prostredie. Ale
skôr už keď vidím do tej praxe, tak skôr asi to mi nie je veľmi sympatické, nie je to proste za mňa atraktívne. Je to fyzicky náročná práca. Práca s ľuďmi je náročná, ale to všetci vieme. A jednoducho viem, že by mi to takto nevyhovovalo fungovať. A asi iba toľko k tomu poviem. Čo sa týka školy, fajn. To sa sťažovať nemôžem, ale čo sa týka tej samotnej praxe, tak to už si neviem predstaviť, že by som sa tomu venovala dlhodobo. Takže z tohto hľadiska nie asi. Čo ty? No, ja mám taký dvojstranný pohľad. Z jednej strany aj áno, z druhej strany nie. Áno, Všetko nám povedz. Áno, pretože ma to hrozne veľa naučilo, táto škola mi hrozne veľa dala a viem sa orientovať v takých veciach už teraz, aj keď toho viem hrozne málo oproti lekárom, pretože nebudem sa tu tváriť, že som lekár, keď ním ešte nie som a ani veľmi dlho nebudem a aj keď doštudujem školu, stále si nebudem pripájať ako lekár, lebo nebudem vedieť všetko ani zďaleka. Až keď budem mať 50 rokov a vyliečených neviem koľko XY pacientov, až potom si možno budem hrdo hovoriť, že som lekár. Takže, ale aj napriek tomu, že ešte toho viem hrozne málo, tak si myslím, že tá škola mi hrozne veľa dala. A to je pravda. Veľmi veľa sme sa naučili, vieme si dávať viacej pozor na seba, na svojich blízkych, na svojich kamarátov. Vidíme súvislosti tam, kde sme ich predtým nevideli. A vieme sa zachovať už lepšie vo viacerých situáciách. Ale prečo nie, je asi... V podstate ten školský rok sám o sebe nie je žiadny problém, pokiaľ nepríde skúškové obdobie. Škola taktiež nie je vôbec problém, ja na školu mám iba samé dobré spomienky, teda až na zopár udalostí, ktoré ale tiež nie sú spôsobené školou samotnou, ani profesormi, pretože som sa nestretla ani s nepríjemnými nejakými profesormi, ani so zlým prístupom zo strany školy. Vždy sa všetko dalo vybaviť, práve naopak som mala pocit, že sa nám snažia vždy pomáhať. To je pravda. Aj študijné oddelenie, aj profesori, aj škola, aj organizáciou, všetkým jednoducho. Ale nie skôr za to, že počas tých 3 rokov si uvedomíte, že nedá sa zachrániť každého, nedá sa robiť všetko, nebudete nikdy vedieť všetko a ako prváci nastupujete na tú školu s tým, jak si aj ty spomínala, že chcete všetkých zachrániť, chcete každému pomôcť, ale čím ste starší, tak tým viac zistíte, že sa to proste nedá a veľakrát aj zo strany tých samotných pacientov je to také komplikovanejšie. A ešte sa vrátim k tým skúškovým obdobiam, tak za mňa to je najhoršie obdobie z celého štúdia, to je proste 3-4 týždne non-stop zavretia sa doma. Preto sme hovorili o tom, aké dôležité je nájsť si čas aj na seba počas toho skúškového obdobia, ale to je proste, niekedy sú to stavy neustáleho 3-hodinového plaču, seba podceňovania, máte pocit, že nič neviete, že sa to proste nenaučíte, že ste hlúpi, že každý to vie lepšie ako vy, že tomu dávate veľa a viete to o mnoho menej, ako to vie Maruška. A že Maruška sa učí 2 hodiny denne a vie 40% viacej informácií, ako viete vy. A tá demotivácia z toho, že niečo ste prešli už 3-krát a stále si nepamätáte ani polovicu. Idete na tú skúšku s tým, že keď zle potiahnete, tak vyletíte. Je to proste veľmi psychicky náročné obdobie a ešte o to psychicky náročnejšie, keď sa rozhodnete všetky svoje obľúbené aktivity potlačiť do úzadia, čo musíte počas skúškového, pretože je dôležité čas si nájsť aj na seba, ale musíte sa aj učiť, takže nedá sa chodiť do posilky, variť, upratovať a učiť sa v jeden deň. Musíte to zredukovať na idem do posilky a učím sa. Ale už si nestihnem uvariť polievku a druhé jedlo, lebo proste to mi zoberie 4 hodiny z toho dňa zase. Je to veľmi o tom seba zaprení a o tom... Ako si naplánujete čas. Ak sa učíte priebežne cez semester, je to určite jednoduchšie. Ja som z tých, ktorí sa učia nárazovo a potom plačem cez skúškové. No, tak zase. Ale... Neverte, učí sa aj počas semestra. Ale hovorím, som len na začiatku 3. ročníka, tie najťažšie skúšky mám pred sebou.
najťažšie, najobsiahlejšie skúšky mám pred sebou, takže nemyslím si, že o tom môžem ešte úplne nejako veľmi rozprávať, ale na základe toho, čo som to teraz zažila, tak ani jedna skúška nebola lážo plážo. Aj na tie skúšky, čo sa hovorilo, že to zvládneš ľavou zadnou, to máš za 2 týždne naučené. Nebolo to tak. Nebolo to vždy tak, každý sme iný, každý sme individuálny a netreba veriť rečiam starších spolužiakov, že na anatómiu si nehajte mesiac a pol a na biológiu vám stačí 2 týždne. Nie, každý to inak príjme, niekomu ide biola lepšie, niekomu horšie. Je to veľmi, veľmi individuálne, ale proste za mňa tie skúškové obdobia sú proste... Ja som si tak zničila zdravie kvôli tomu úplne zbytočne a to práve preto, že som si našla na seba málo času a nestarala som sa o seba. Takže je to zase na tom, aký postoj zaujmete k tomu. Mhm. Asi áno. Asi áno. A myslím, že sme zhrnuli tak nejak všetko, čo sme chceli. Ono sa to do jednej 45-50 minútovej nahrávky všetko zhrnúť nedá. Preto sme sa rozhodli urobiť viac dielov podcastov, kde rozoberieme ešte iné témy. Toto mal byť len taký náhľad na tieto 2 obory, aby ste sa vedeli rozhodnúť, na ktorý obor chcete ísť, či si podať prihlášku na oboje, alebo ani na jeden. Mhm. Myslím, že sme to tak nejak priblížili aj pre tých, ktorých už prijali, Áno. ale nevedia, čo majú očakávať v tom prvom ročníku. Takže asi tak. Čo by som ešte povedala, že keď sa budete rozhodovať, tak si to nepredstavujte, že vaša prax bude ako z nejakého amerického seriálu alebo filmu, pretože nebude. Takže nemyslíte si teraz, že keď pôjdete na tú záchranárčinu, tak budete mať stále nejaké dynamické kazuistiky alebo simulácie, alebo už na tej praxi, že budete chodiť na samé zaujímavosti. Nebudete. Práve naopak, boli by ste možno príliš prekvapení, alebo teda ak niekoho poznáte, tak možno už aj viete. Takže na základe tohto sa tiež nerozhodujte, lebo ja som tiež taký človek, ktorý má rád tak trošku adrenalín, ale musím sa priznať, že asi som zatiaľ žiadny extrémny adrenalín nezažila. Ale som asi v obore veľmi krátko na to, aby som ho zažila. Ale niektorí zažili, ale ja nie. Takže nerozhodujte sa iba na základe toho proste. Nie je to ako z filmu. A tiež medicína nie je Grey's Anatomy. A nie je všetko o vzťahoch. A nie je všetko o vzťahoch. Áno, medicína už duplovanie nie. Ale tiež to nie je o vstávaní o 6 ráno, cvičení jogy a o tom, že si dáte kafe latte v Starbuckse o 7 a učíte sa do 10 a o 10 idete na výuku. Proste nie je to úplne tak, ako to vyzerá v seriáloch a vo filmoch a už vôbec nie v slovenských seriáloch. Takže myslím si, že na toto je úplne iný pohľad v tých televíznych reláciách, ako je to reálne. Takže, tak, ale má to samozrejme veľké klady a veľké zápory. To už je na každom, ako sa rozhodne. Ale treba vedieť to, že keď sa rozhodnete ísť na tú školu pre tie klady, tak musíte so sebou nosiť aj tie zápory a vysporiadať sa s nimi nejako, čo je vlastne všade. Ale myslím si, že na týchto 2 oboroch je to trošku viacej špecifické a prikladaná je tomu väčšia váha. Asi tak. Áno. To je asi teda všetko z našej strany. Pokiaľ by ste mali ešte nejaké otázky, alebo ako spomínala Kika, je to veľmi ťažké zhrnúť všetko do 50-minútovej nahrávky. Myslím si, že by sme to kľudne strávili aj 2 hodiny, aby sme sa na niečo pozreli detailne. Ale hovorím, keď máte nejaké otázky, tak sa ozvite. Radi vám odpovieme. Sme na Instagrame. Áno, sme na Instagrame ako @kadaverky. Takže si nás tam viete nájsť. Máme tam takú profilovku v sáčkoch na hlave. Áno. To sme my. A máme tam príspevok, kde sme úplne unavené prvý, takže je to skvelé. Je to také, ako sa hovorí, be real. It's time to be real. Sme tak trošku crazy girls. Áno. A už teraz naozaj to je všetko z našej strany. Aby ste nás, lebo náhodou sa nás nabažíte a potom čo, už sa nevrátite. Veru, tak no. Tak sa majte krásne. Skladajte básne. Žiadny copyright. Kľudne medicínsky rap.
A snad to počujeme niekedy na budúce. Áno, detičky, krásne. Bye. Namaste.